môžeme štartovať Babi Lúčka. A Babi nám práve vybehli na trať, počkáme si na košík, tak ten je natočený, išlo sa na istotku. Ale problémy so spájením sády. Obrovská rezerva, Babi čakali na vodu 19:26 a 19 rovných na ľavej strane. Išli sa viac menej na istotku, aby si zhodnotili svoje šance. 19:26, myslím, že áno, priebežne prvé miesto. 19:26 prináša ženskej kategórii pre tieto Babi. A naštartované ženy z Lúčky, opakujeme pokus. Takže pravdepodobne máme niečo s terčom. No a tentokrát sa štart už podaril. Štarter má všetko pod palcom. Máme problémy na rozdeľovači, ale už sa to podarilo vyriešiť. Hádam to Babi. Tak, lepší čas to nebude, 20,54, 20,13, takto zaváhanie na rozdeľovači stálo Babi, možno troška lepší čas oproti prvému pokusu. No ale v týchto chvíľach už, dobre pozerám, si tak chalani z herníku.